Teraz ideme hádať to povolanie, ktorému sa venujete častejšie po letuškovaní, a to povolanie približíme indíciou. Ale ak to bude, nebojte sa, tak... Tá indícia je, Miriam? Dokonalý oblúk. Dokonalý oblúk. Oblúk. Dokonalý oblúk. Tak, tetuje obočie, alebo... A počkajte si ešte na to, lebo my máme dva gombo. Mám si to dať spraviť? Nie, ako to máš povedať, myslím, to som si dal ja. Ty máš dokonalý oblúk. Ty máš dokonalý oblúk. Ďakujem, chlapce, vy ste zlatí. Diváci už to vidia, vy to skúste uhadnúť. Koho si vyberiete? Tak druhý v poradí Čaky. OK, oblúk sa píše s dlhým U. Keby to bolo oblak, dokonalý oblak, to by bolo po východňanské, že ako okno, dokonalé okno. Ale dokonalý oblúk. Existuje veľa možností, kde ten dokonalý oblúk môžeme vidieť, môžeme istým spôsobom hľadať a spatriť. Otázka znie, či je to reálne. Spatriť je. Spatriť je zlé slovo? Tak ako poprat v pohode od ukrajinských hraníc po poprat. Spatril som, Ale v hlave by si s tým veľa vody nenamútil. Preto to nežijem. Preto by som chcel povedať, že možno... Hej, bo ty tu živoríš vyloženie. Hej, vyloženie. Presne, z ruky do huby. Dobre, ty tu žiješ, no, tak ty tu žiješ. Hrdina východu žije tu. Počkaj. Ale... Dokonalý oblúk, vieš, čo sa robí taký ten... Dobre, spatriť je zlé slovo, okej. Pekné. Sa omlúvam teda. Pekné. Aj omlúvať je zlé. Omlúvať je už zase také záhorie. Ale keďže záhoráci sú Rusnáci, ktorí nedošli do Prahy, tak to súvisí týmto dokonalým oblúkom, si prešiel veľmi správne. Tak toto je dokonalý oblúk. To je dokonalý oblúk. To znamená, oblúk. Že ten dokonalý oblúk, o ktorom sa bavíme, sa dá vidieť? Áno, dá sa vidieť. Dá sa vidieť preto, lebo vy, ho milá Miriam, vytvárate ten dokonalý oblúk? Vytvára, áno. Vy ho vytvárate nejakým pohybom? Hej. Vy ste v niečom, čo vytvára s vami dokonalý oblúk? Nie. Takže žiadne auto, žiadne lietadlo. Ty, ale Zuzka, čo ináč tá kosa, to by bolo bizár, ale neviem si predstaviť Miriam ako kosy, ale tam je naozaj dokonalý oblúk. Predstav si, že ideš na lúku, stretneš takto Miriam v tomto, jak je, a tam kosí. Čo si pomyslíš? Ej, tá, ale dobre kosí. Nie, že wow, to píše. Že wow, neprehnal som to. Čo by to naviali? Ej, aj tie huby už nie sú, čo bývali. No. Miriam, vy ten oblúk... No to som už ja urobila pred troma minútami, ale... To by teda akože... Ježiško. Pokosila som chrbtom k tebe, tak si to nezaznamenal. Dúha! Dúha je dokonalý. Miriam vyrába dúhy. Miriam, vy ten oblúk vytvárate pre niekoho, na niekom, niekomu? Mhm. Tí niektorí ľudia sú poväčšinou ženy? Môžu byť, áno. Áno, aj. Ženy. Áno, aj, lebo veď chápem, že aj muži. Ja fakt aj robí to obočie. Aj ženy. Normálne, že... Je to nejaká, dám si povedať, kozmetická úprava? Je, alebo taká nejaká. Je, áno. Takže by sa to mohlo týkať toho obočia, čo som spomínala? Takže... Obočiarka. No, je to úplne nejaká špecifikácia, že či robí pigment, či tetuje, vytrháva, robí... Aha, to chcete to slovo? Pred obočím ešte? Aha. Vriačka obočia. Jako? Dizajnerka obočia. Dizajnerka obočia. Obočia. Obočiarka z dediny, z doliny. Obočiarka. Je očiarský pes. Nie, obočiarský. Obočiarky. Daj to z prvej, to, čo si už povedala raz. Obočiarka. Ešte raz si to povedala na začiatku úplne. Dizajnerka obočiarka. Neviem, to dala úplne z prvej. Tvarovačka? Iné slovo použiť. Katarína? Počkaj, ale ty si to povedala, že... Počkaj, ty si keď, bola, keď bola indícia? Áno, ty si ty to povedala. Ticket. No daj. Teraz, keď sa rozbehnem domov, ešte to stihnem v telke. Jasné, ja ako to bolo. Povedali sme indíciu a ty si pomenovala to povolanie. Tak to na to. Toto si povedala, áno. Mega. Super. Perfektne, takže aj táto indícia dobrá. Dokonalý oblúk je podľa mňa naozaj krásna indícia.